vážení poslucháči, by nemohlo byť úplne žeba, že pozdravujem vás, priatelia. Čo tam mám dať teda, milí priatelia, alebo milí poslucháči, nie. Pomohlo. No nič, ideme začať. Nech to odsýpa. Môžeme začať? Hej. Nie sú to kabana. No dobré. Príjemný dobrý deň, vážení poslucháči. Dovolte mi, aby som vás privítala pri prvom podcaste nášho mestského kultúrneho strediska, ktorý sme nazvali Rozhovory zo suterénu. Nakoľko možno mnohí z vás tomu nebudú veriť, ale priestor, v ktorom nahrávame, sa naozaj nachádza v suteréne nášho spoločenského domu tu na Lipníku v štúdiu GBD. Rozhodli sme sa voliť tento komunikačný kanál, nakoľko je moderný a veríme, že si nájde svojho poslucháča a nám sa podarí byť ku vám opäť o kúsok bližšie. Dosť však bolo rečí. Teraz by som prešla k samotnej téme nášho prvého setu podcastov, ktorou nebude nič iné ako ľudská duša. Rada by som privítala človeka, ktorý nás týmto komplikovaným labyrintom prevedie a zároveň sa nám bude snažiť pomôcť nájsť cestu von. Našim pravidelným hosťom je Lenka Valentíniová, psychologička, ktorú tu vítam. Ďakujem pekne, všetkých zdravím. Leni, čo ťa viedlo k tomu, aby si sa zaoberala práve touto oblasťou? No, psychológia sa ku mne dostala takou okľukou. Ja som po gymnáziu sa prihlásila najskôr na štúdium učiteľstva, náuka o spoločnosti a dejepis, avšak hneď po prvých pár týždňoch som vnímala, že toto nemôže byť moja cesta, nebude moja cesta. A po prvom roku vyhlásili také dodatkové prijímacie konanie na Univerzitu Cyrila a Metoda na psychológiu, kde som sa teda prihlásila a dostala som sa tam a od prvej prednášky som sa do toho úplne ponorila a stalo sa to takou mojou vášňou. To je super, lebo myslím, že to bola asi tá správna voľba. No, ale čím teda začneme? Aká bude téma dnešného podcastu? No, keďže máme október, máme za sebou v podstate už jeden celý mesiac školskej a škôlkarskej dochádzky, tak mne pripadalo pomerne užitočné pozrieť sa na tému adaptácie, ktorá podľa môjho názoru ešte aj v týchto týždňoch u mnohých prebieha. Áno, tak začneme asi od začiatku. Čo je to adaptácia? Čo si pod týmto máme predstaviť? Adaptácia je veľmi široko povedané prispôsobenie sa. Hej, čiže v podstate v tomto kontexte adaptácia na škôlku alebo na školu znamená, že vlastne ide o prispôsobenie sa niečomu novému, novému prostrediu, novému režimu a všetkého toho, čo sa nám asi aj v mysli predstaví, keď si toto slovičko tak ako necháme na seba pôsobiť, že čo je to tá adaptácia, že sa potrebujem na niečo adaptovať, prispôsobiť sa, zažívam nejakú zmenu. A tá si samozrejme vyžaduje určitý čas a je to pomerne komplikovaný, zložitý proces. Mňa bude určite táto téma zaujímať práve kvôli tomu, že teda tiež si nastúpil do škôlky, takže ja sa priznám, že veľmi som sa na ňu tešila. Tak skúsme tak, že akú úlohu v tom zohrávajú rodičia? Čo môžu urobiť, aby adaptáciu svojho dieťaťa na škôlku uľahčili, urýchlili? No, mne sa tak osvedčuje, že aj mne, ja som takisto mamina dvoch detí, dvoch dcér a jedna z nich je v súčasnosti už v predškolskej triede a mne teda veľakrát pri mnohých takých zlomových míľnikoch toho detského vývinu veľmi pomohlo to, že som tomu rozumela, že som vlastne dokázala pochopiť, o čo ide a vlastne toto je aj môj taký nejaký dôvod, prečo rada rozprávam rodičom detí o všeličom takomto, pretože z môjho pohľadu, keď majú možnosť pochopiť, čo sa tým deťom deje, tak im to otvorí aj viac takých možností, ako tým obdobím potom môžu prejsť. Čiže preto vlastne tá adaptácia, keď si ju naozaj rozmeníme na drobné, ja ako rodič, pokiaľ tomu naozaj rozumiem, čo sa tam deje, tak viem to tomu dieťaťu možno aj uľahčiť, ale minimálne som si vedomá tej svojej úlohy v tom, že čo ja pre to dieťa viem spraviť. Pretože adaptácia samotná, keď sa na to naozaj pozrieme, že čo sa tomu dieťaťu deje, keď vstúpi naozaj v ten prvý školský deň do tej novej inštitúcie, tak sa na ne zo všetkých strán valí veľmi veľa podnetov. Hej? Že jednoducho zažíva zmenu prostredia, zmenu režimu. Keď si všimneme len to, že čo všetko vníma prostredníctvom zmyslov, hej, že je tu nová vôňa,
vidím úplne nové veci, počujem úplne nové zvuky. Ono všetko toto samotné je veľmi až stresujúce pre tie deti a mozog je nastavený tak, že má rád veci, ktoré sú akoby vybehané, hej, že proste už niečo nejako funguje a naraz, keď to tak už nie je, tak my sa tomu potrebujeme prispôsobiť a pokiaľ je niečo pre nás neznáme, tak samozrejme je to spojené s nejakým strachom, s nejakou našou neistotou a keď sme v stave neistoty, tak sme v takej pohotovosti a nie je nám som proste ani fyzicky, ani mentálne dobre. Čiže rodič, pokiaľ si dokáže toto všetko navnímať a predstaviť, tak môže byť pre to dieťa takou oporou a zároveň v podstate zistí, že ani nie je možné mať nejaké očakávanie od toho, že ako by tá adaptácia mala vyzerať, pretože my veľakrát, aspoň ja sa s tým tak stretávam, že sa maminky pýtajú detičiek alebo aj starí rodičia, že tešíš sa do škôlky? O, teší sa do škôlky, on má rád deti, on sa už potrebuje hrať a tak ďalej a tak ďalej. A naraz tá realita je taká, že to dieťa sa do tej škôlky až tak neponáhľa, hej, že proste ochutnalo to a má tak potrebu povedať, ďakujem, toto si už neprosím, hej. A my proste z rôznych príčin potrebujeme, aby do tej škôlky dieťatko chodilo, tak ho v tom potrebujeme nejako podporiť, povzbudiť, aby v tom vytrvalo. Pretože mnohí z nás sú v situácii, kedy naozaj tá inštitúcia je pre nás veľkou pomocou. Takže pokiaľ sa ja ako rodič vzdám tých svojich očakávaní, že ako tá adaptácia bude napredovať, že vlastne budem otvorená ako matka čomukoľvek, čo to dieťa prežíva a že teda prežíva naozaj celú paletu rôznych emócií od takého nekľudu, nepokoja, cez možno až také záchvatovité stavy, kedy nič nie je dobré, dokonca nie je dobré ani to, čo si samo vybralo. Hej, ja mám zážitok s mojou Luizou, že si kúpila na jej želanie mangovú zmrzlinu, ktorú potom nechcela, lebo ona chcela kakaovú. Hej, že proste ako takéto veci sa nám dejú a my na tie deti len pozeráme a snažíme sa to nejako ako uchopiť a pochopiť a pomôcť im s tým, ale veľakrát ako a my sme z toho veľmi unavení, vyčerpaní a je pre nás ťažké byť tou oporou. Že tak je, tam je naozaj veľmi veľa takých rôznych oblastí, ktoré je dobre si potom tak vedieť prejsť a nejakým spôsobom sa možno aj postarať sami o seba v tomto, aby sme sa vedeli byť tou základňou pre to naše dieťa. Áno, že veľakrát by sme aj my rodičia potrebovali tú adaptáciu. Áno, presne tak. Leni, už si trošku načala, ale opýtam sa, s čím teda treba počítať, na čo sa asi vopred pripraviť, čo nás môže prekvapiť, poprípade nejaké tipy pre rodičov? No prekvapiť nás môže práve tá spomínaná pestrá paleta tých emócií, ktoré tie deti prežívajú. A treba si tam uvedomiť jednu dôležitú vec a to je naozaj spojené s takou našou citlivosťou voči tomu, ako to môžeme vnímať, že v podstate adaptácia je nejaká zmena. A keď sa niečo mení, znamená to, že niečo staré končí a začína niečo nové. A to, že niečo končí pre nás znamená možno aj emócie nejakého smútku, nejakého proste, nejaký pocit možno straty alebo až takého žiaľu. A to dieťa toto isté zažíva takisto. Rozdiel medzi tým detským a našim prežívaním je možno v tom, že my ako dospelí už vieme pomenovať alebo aspoň zachytiť tú emóciu, ktorú v sebe máme. Hej, že teraz úplne si vymyslím, že jak mi bolo dobre doma cez leto, jak mi bolo fantasticky, aká pohodička bola a už znovu začína september a ja môžem cítiť až takú clivotu za tým, že bože, aké to bolo príjemné a už to končí, hej? Čiže ja si to viem tak sebe pomenovať, ale dieťa niečo cíti a pokiaľ my nie sme naučení s tým dieťaťom komunikovať napríklad aj o jeho prežívaní, o jeho emóciách, tak to je prvý pocit, ktorý možno v sebe cíti. Druhý pocit je tá spomínaná neistota, nejaký strach z toho, že teda čo sa tu okolo neho deje, že má vydržať niekde bez maminy a navyše teda bez maminy to je jeden zaťažkávajúci faktor, druhý zaťažkávajúci faktor je v neznámom prostredí, s neznámou tetou a pravdepodobne aj s neznámymi deťmi, možno nejakých pár detí sa pozná, pokiaľ spolu mohli tráviť čas pred tým škôlkarským obdobím, ale že proste toho nového je tam príliš. A
my všetky tie pocity nejakým spôsobom prežívame v tele. Hej, to si stačí spomenúť na maturitnú skúšku, že ako sme sa mali vo svojom tele, no tak bolo to zaujímavé. A teraz vlastne to dieťa prežíva všetku túto nepohodu, ten smútok, tú neistotu, aj tú ten pocit takého ohrozenia, že a kde tá mama šla? Hej, že zrazu je toho tak veľmi veľa, že vlastne ono z toho, keď je do tohto ponorené a nemá tam akoby niekoho, kto by ho tak trošičku sa snažil držať a bol tým takým láskavým sprievodcom týmto všetkým, tak naozaj to dieťa môže byť tým všetkým zahltené. Môže byť naozaj extrémne nervózne, napäté, môže byť aj veľmi vyčerpané, lebo proste zažíva toto niekoľko hodín denne, 5 dní v týždni je naozaj ako riadna skúška. Čiže v podstate rodič v tomto všetkom by mal byť taký ten trpezlivý, láskavý sprievodca, ktorý umožní tomu dieťaťu prežiť a vyfiltrovať celú tú paletu emócií, že nebude si myslieť, že a pani učiteľka vravela, že tam poslúchaš a mne čo to tu robíš. Hej, že proste ako to je prípad veľa detí, áno, že áno. V škôlke si ich chvália a potom presne doma tak si spravia ten emocionálny kôž a vysypú to všetko tam. Ale tam si môžeme ako trošičku zmeniť ten uhol pohľadu, že to dieťa sa ako tak snaží regulovať, pretože jemu ide o to, keď to poviem veľmi nadnesene, aby v tom škôlkarskom prostredí prežilo. Hej? A teda pokiaľ má prežiť, tak si potrebuje vytvoriť zase vzťah napríklad s tou pani učiteľkou a urobí teda všetko preto, aby v jej očiach vyhovelo. Čiže zaradí sa, napapá sa, vyciká sa, oblečí sa, urobí všetky tieto úkony. A potom, keď je doma, v prostredí, kde je naozaj príjmané, kde vie, že už nemusí byť ako vojačik v pozore, že proste môže sa uvoľniť, tak naozaj si urobí ten emočný kôž. A úlohou rodiča je vlastne tomu rozumieť, že takto je to v poriadku, že ja mu môžem dovoliť prejaviť si tie emócie a nemusí mať možno pocit nejakého zlyhania, že ja niečo nezvládam a tá pani učiteľka to asi zvláda, že asi je so mnou niečo zlé, keď jej to nerobí a mňa áno. Že naozaj s tým tak rátať, že keď sa to dieťa má potom naozaj uvoľniť a načerpať sily do ďalšieho dňa, tak toto je z môjho pohľadu až taká zákonitosť, že nejako to potrebuje prežívať. Niektoré deti sa možno že trošičku viacej uzatvárajú a je dobre zase vedieť sa na nich tak znovu napojiť, myslím tým ako rodič vo vzťahu k svojmu dieťatku, aby sa tak citovo dosítilo. Hej, lebo tam môže nastať aj také niečo, že to dieťatko akoby tým pocitom ohrozenia, takou neistotou v nejakom zmysle stráda a potrebuje potom zažiť takú tú prevahu toho rodiča, to dosytenie sa tým rodičom, tú nehu toho rodiča, proste znovu obnovenie, znovu napojenie sa do toho vzťahu, to je proste tá základňa, kde vyslovene, ako keby sme si predstavili, že dáme telefón do nabíjačky, tak to je proste pre dieťa tá náruč toho rodiča. Ja som sa ešte chcela opýtať, Leni, že u mnohých detí, alebo možno u väčšiny detí, bývajú najťažšie tie rána. Mhm. Ktoré zvládajú tú odluku od rodiča, zvládajú najhoršie. Že viem, že každé dieťa je iné a není teda nejaký všeobecný návod, že takto sa rozlúčiť s tým dieťatkom, ale je aspoň niečo také, čo môžu skúsiť rodičia, nejaké finty, nejaké grify, aby tie rána možno postupne, alebo teda určite postupne, ale prestali byť poviem, také úplne až skľučujúce. Určite je pravda to, čo si povedala, že každé dieťatko je iné, ale určite na druhej strane existujú aj nejaké také tieto triky alebo typy, ako s tým aspoň trošičku skúšať pracovať a chcela by som zdôrazniť, že je to hľadanie toho, že teda čo by nám mohlo fungovať. Jednoznačne som za to, aby rodič nejako sa nesnažil dieťa, poviem to tak, ogabať. Že proste, že ja napríklad neboj sa, ja si ešte túto si odskočím a potom sa vrátim k tebe a medzi tým vlastne zduchnem do práce a to dieťa v podstate oklamem, hej? Ako možno, že instantne mi to pomôže, že ja si tak doprajem ten zážitok, že nevidela som to svoje dieťa, ako za mnou strašne plače, že teda ja som si pomohla, naplnila som skôr nejakú svoju, teda svoju potrebu. Ale z dlhodobého hľadiska trošičku hrám o dôveru svojho dieťaťa. Hej, že či mi bude v budúcnosti veriť, či moje slovo platí. Čiže v tomto som ja za to, aby sme boli k tomu dieťaťu pravdiví. Čiže normálne mu povedať, že ja už budem o chvíľočku musieť odísť. Môžem ti ešte teraz nejako pomôcť, aby sa ti išlo do triedy ľahšie. A my niekedy tie deti v tomto trošičku podceňujeme, že si myslíme, že oni ani nevedia, čo by im tak pomohlo. Ale opak je pravdou. Napríklad mne moja dcera zvykne povedať, že ešte si prosím tri pusy.
dáme si 3 pusy. A ona niekedy má tendenciu, že by ešte, že ešte 4, ešte 5. Tak vtedy som tu ja, ten rodič, ten, tá osoba v tej svojej sile, keď ja poviem, že dohodli sme sa 3. Utekám. Hej, že proste. Mm-hmm. A je veľmi dôležité, aby ste to, čo vy hovoríte, mysleli naozaj vážne, aby vám to veril akože každý. Že ja keď poviem, že dohodli sme sa 3, utekám, tak to hovorí celé moje telo. Hej, že ja teda úprene hľadím do očí toho svojho dieťatka, držím ho za ručičky a ubezpečujem ho o tom, že takto ako to je, je to pravda. A samozrejme ubezpečím ho aj o tom, že keď sa nalovrantujete a budete vonku na dvore, ja už budem tu, naspäť pre teba. Hej, že proste ukľudním ho, dám mu ako nejaký časový údaj, ktorý si dokáže predstaviť, napríklad ten olovrant alebo proste niečo, ktorý mu pomôže sa trošičku zorientovať, kedy ma už môže čakať, a snažím sa to dodržať. Hej. Sú detičky, ktoré majú radi, ja neviem, také akoby signály alebo symboly toho, že ja neviem, že nakreslím srdiečko na chrbátik ruky, hej, a že keď pošúcham, tak si na teba spomeniem. A niektorým deťom stačí otázka, že maminka, aj ty na mňa myslievaš, keď si v práci? Áno, ja na teba myslievam. A niekedy je to pre mňa ťažké bez teba vydržať, ale zvládam to. Hej, že ako uznať tomu dieťaťu tú emóciu, že byť bez teba je ťažké, alebo viem si predstaviť, aké je pre teba ťažké, keď si bezo mňa, ale zvládame to. Zvládame to. To je veľmi dôležité, aby to dieťa malo to vedomie tej nádeje alebo takého toho dobrého konca, že áno, je to ťažké, ale ja sa cez to vydriapem a bude to v pohode. A nakoniec aj tak s tou maminkou budeme po obede. Hej, že ako niekedy sa tie deti tak veľmi radi cyklia v tých rozlúčkach, že, mm-hmm. že proste ešte toto, ešte tamto a už sú takmer v triede a ešte sa pre niečo tak vrátia. A to nás rodičov tak veľmi vie zneistieť, že ako, o čo tu ide, že veď včera bol v pohode, prečo tam tak dneska zase ide s takou nejakou neistotou, a vie to veľmi rozladiť, hej, že je veľmi ťažké si to tak vedieť ustať. Niekedy možno stačí, že deje sa niečo, môžem ti ešte nejako pomôcť. A keď už si tie deti poznáme, keď vidíme, že to vyslovene ako keby len také ešte vyjednávanie o čas a ešte nechoď a nemohli by sme ešte toto a tamto, tak vtedy potrebujem tú svoju pevnosť toho rodiča, že bude to takto, ja naozaj musím ísť. A hej, ja odchádzam. A ešte veľmi dôležitý je postoj mňa ako rodiča vo vzťahu k učiteľke. Že ja naozaj musím mať vieru v to, že tá učiteľka je tam ako profesionál a že ona vie, čo robí. A že hoď to dieťa možno neodozdávame v ideálnom stave, že proste tie emócie s ním zametajú, tak tá pani učiteľka si s ním dokáže poradiť. Ona je tam na to, aby to nejako zvládla. A toto dieťa to musí zo mňa zase cítiť. Čiže ja pokiaľ mám akože postoj, že no, choď, áno, dneska je táto pani učiteľka, hej, ja veľmi to vnímať v tom mojom prežívaní a v tom mojom správaní, no tak tomu dieťaťu tým príliš nepomôžem, hej. Alebo pokiaľ som taká, že nejako tu už máte zimu a prečo máš dole skrinku a kde máš zase tie papučky, ako pokiaľ ja mám potrebu takto si trošku akože frflošiť, lebo ja v podstate nie som úplne vnútorne vysporiadaná s tým, že to moje dieťa je v inštitúcii, tak opäť je veľmi dôležité, aby som sa v tom ja ako rodič usadila, vedela si tak zodpovedať, že prečo áno, prečo nie, aké má možnosti, pokiaľ do tej škôlky chodiť nebude. Hej, že ten môj postoj musí byť založený na dôvere, že na teraz je tá škôlka pre mňa, pre dieťa, pre našu rodinu najlepším možným riešením. Ak tam mám nejaké iné riešenia, viem ich použiť, je to v poriadku, hej. Problém je v tom, že málokrát máme pocit, že sa dá niečo inak. A veľmi dôležité je potom myslieť aj na to, že niekedy tá adaptácia je veľmi náročná aj kvôli tomu, že dieťatko ešte nie je dostatočne zrelé na pobyt v inštitúcii, hej, keď to takto nazvem. Len ja sa opýtam, náš malý sa napríklad večer už rieši teda to, že či na druhý deň ide do škôlky alebo nejde do škôlky. Teraz je v poriadku rozoberať to už večer pred tou škôlkou s ním, že teda áno, ideš tam, stále sme v tom režime, že ide sa, ja idem do práce, tati ide do práce, ty ideš do škôlky, alebo je to pre neho zbytočne stresujúce a treba to začať s ním riešiť napríklad až ráno. Pokiaľ sa pýta, tak treba odpovedať. Hej. Že pokiaľ sa na to pýta, že maminka, zajtra idem do škôlky, tak povedať mu, áno, ide, že zajtra do škôlky, vieš, ako to máme nastavené, že tati, ja, práca a ty škôlka. A je dobre potom možno trošičku mu akoby ukázať aj niečo iné, že
že toto sme si povedali, že skúsme si teraz povedať, na čo sa tešíme zajtra. Keď prídeme zo škôlky, čo budeme robiť? Alebo na čo budeš myslieť, keď budeš, ja neviem, v tej škôlke robiť toto a tamto. Alebo proste dať mu možno nejaké také jeho zdroje, ktoré mu pomôžu, aby to bolo na druhý deň pre neho v niečom ľahšie, že môže mu ponúknuť, že berieš si nejakú hračku, alebo chceš si dať to obľúbené tričko, proste vniesť tam do toho nejaký prvok, na ktorý sa aspoň teoreticky to dieťatko môže tešiť, hej? Alebo dať mu možnosť mať na niečo vplyv, pretože ono je to tak, že tie deti veľakrát tú škôlku bojkotujú, alebo potom aj všetko iné bojkotujú kvôli tomu, že tam majú veľakrát strašne malý vplyv tú situáciu zmeniť. Nemajú tam pocit kontroly v ničom, všetko sa deje mimo toho, ako by to chceli oni. A je potom dobre v niektorých veciach nepreháňať to, vždycky je dobrý taký zdravý sedliacký rozum. Vniesť tam možno niečo, že dobre, toto síce musíš, ale tu sa môžeš rozhodnúť. Napríklad to, že dáš si toto tričko, alebo tamto tričko, alebo zoberieš si dnes vojačika, alebo plišáka. Hej, že proste nejak takto dať mu pocit, že sú oblasti, v ktorých môže rozhodovať. Primerane veku samozrejme, hej, že nepreťažovať to dieťa niečím, o čom ešte nemá príliš veľké tušenie a zbytočne by sme ho tým zaťažili. A ešte k tej otázke, že možno je ešte dobre pred tým spánkom, inak ako tie večerné rituály ako také sú veľmi dôležité, rovnako ako ranné rituály. Dieťaťu poskytujú pocit takej istoty, bezpečia toho, že svet má, ja poviem po česky, lebo sa mi to slovo do toho tak pýta, rád. Že proste veci idú nejako, sú predvídateľné, sú konzistentné a to má vlastne v tom pocite takej nejakej predvídateľnosti toho sveta utvrdzuje, že som tu dobre, viem predpokladať, čo sa bude diať a to je pre človeka v podstate jedna zo základných potrieb a dieťa ju potrebuje o to viacej, hej. Čiže môžeme ešte k tým večerným rituálom pripojiť nejakú takú jemnú relaxáciu alebo nejakú obľúbenú rozprávku alebo čokoľvek, čo nám pomôže to dieťatko naozaj tak ako uvoľniť a doprieť mu naozaj taký pekný, plynulý prechod do toho spánku, aby naozaj sme mali my ten dojem, že zaspáva v takom pokoji, že nezaspáva v nejakom emočnom takom rozdrancovaní, že niečo nemá ešte úplne uzavreté. Dobre. Určite treba komunikovať s učiteľmi v škole. V škôlke. Ako s nimi komunikovať? Ja by som tú komunikáciu nazvala ako partnerskú komunikáciu v zmysle, že máme rovnaký cieľ. Hej, že našim cieľom je, aby sa to dieťatko v tej škôlke adaptovalo, aby sa tam malo dobre. Čiže ja toho učiteľa, to čo som povedala pred chvíľočkou, že by som mu mala dôverovať, to je naozaj z veľkej časti možno taká moja vnútorná práca, aby som pokiaľ tam mám nejaké také ale, alebo také dvihnuté obočie, že tak aby som si to ja tak vnútorne prešla, že čo ma možno tak delí od toho človeka a či je tam nejaká možnosť, že by som si s tou učiteľkou ten vzťah nejakým spôsobom tak otvorila. Hej? To sa všetko dá. Ale pokiaľ nás ten učiteľ vníma ako rodičov, ktorí sú počúvajúci, ktorí sú ochotní komunikovať, ktorí naozaj majú tiež na zreteli to, aby to dieťa sa v tej škôlke malo čo najlepšie a pokiaľ to ten rodič dokáže tomu učiteľovi aj povedať, že pani učiteľka, je jasné, že sa informujeme na to, ako sa to dieťatko v tej škole malo, ale je dobré ako aj tak povedať tomu učiteľovi, učiteľke, že rozmýšľame veľakrát, že ako mu to uľahčiť, ako to vnímate vy, čo si myslíte, že by mu mohlo pomôcť, pretože ten učiteľ má vás pravidla početné, dlhoročné skúsenosti a v tom svojom odbore je naozaj ako expert. A vie nám veľakrát pomôcť tým, že povie nejaký svoj vhľad do situácie. Čiže z môjho pohľadu je naozaj takéto gesto toho, že pozývam toho učiteľa do života môjho dieťaťa v zmysle, že ukážte nám, povedzte nám, čo by mohlo byť pre nás fajn, že vlastne ho tak ako robím z neho takého spojenca a to veľmi otvára tie vzájomné vzťahy. Aspoň mne sa to tak osvedčuje, že pokiaľ aj bol nejaký problém,
ktorý sa týkal, ja neviem, detí alebo žiakov v škôlkach, školách, pokiaľ som sa učiteľa opýtala, ako to vidíte vy a čo si myslíte, že by pomohlo, že sme nešli do nejakej takej útočnosti, že a vy takto, a vy hento, a keď ste mu vtedy minule toto povedali, tak jeho sa to dotklo, tak ako učiteľ sa absolútne automaticky začne sťahovať, brániť a ono to tej situácii veľmi nepomôže. Čiže na začiatok taký ten prísľub tej otvorenosti a takého toho spájania, že veď my tu máme tento jeden cieľ a to je blaho tohto dieťaťa, môže byť veľmi, veľmi nápomocný v tomu, aby ten učiteľ vnímal nás ako rodičov, ktorí sú ochotní komunikovať a aj aby sme si my mali šancu toho učiteľa navnímať ako niekoho, kto zvládne to naše dieťa, zabezpečí to, aby sa to dieťatko tam malo dobre a tak ďalej. Že proste spolupracujeme, sme partneri v tomto. Leni, ešte by som sa ťa chcela opýtať, aký je tvoj názor, alebo čo hovoríš na také, že určite to má mnoho rodičov, mnoho maminiek, že tak dnes to dieťatko nedám do škôlky. Dnes si spravíme taký deň pre seba. Je to v poriadku, alebo je to zle, že bude vytrhnuté ako keby z toho týždenného harmonogramu? Je to veľmi individuálne. Ono, pokiaľ prebieha samotná adaptácia, môže to byť takým narušením toho adaptačného procesu, ale pokiaľ sa dieťa dobre zadaptuje, tak to môže byť naozaj zase takým posilnením vzťahu medzi rodičmi a dieťaťom. Že to proste bude nejaký ich špeciálny deň a z času na čas tomu dieťaťu veľmi dobre padne takéto niečo špeciálne preň vymyslené. Ale hovorím, že je to veľmi individuálne. To, čo sa osvedčí u jedného dieťaťa, nemusí potom fungovať u iného dieťaťa a niekedy to môže spôsobiť aj to, že to dieťatko začne byť takzvané vymýšľavé, hej, že veď ja vtedy si ma zobrala, prečo teraz nemôžeš. A to je zase o tom našom postoji, ako to tomu dieťaťu odkomunikujeme a či v tom našom postoji sme my dostatočne uveriteľní. Hej, lebo ja mám veľakrát možnosť, že by som si zobrala dcéru z pobednejšieho spánku a keď sa mi to dá, tak to rada urobím. A ona sa ma potom samozrejme pýta, že aj zajtra si ma zoberieš, zajtra si ťa nezoberiem. A prečo? Pretože potrebujem pracovať. Hej? A hovorím to štýlom, že akože tam nie je priestor na diskusiu. To neznamená, že som k nej hrubá, alebo že ju zruším z prvej, ale proste tým, ako spolu komunikujeme, ona pozná tú moju intonáciu, melódiu reči, všetko to, čo ona potrebuje na to, aby tú situáciu vyhodnotila, že ideme ešte skúšať, či už netreba. Nejak tak. A to vlastne máme každá veľmi osobitne a osobite, alebo ako to mám správne povedať, že vlastne to je presne o tom, ako deti poznajú nás a ako my, ako rodičia si poznáme ich. Čiže vždycky by som to tak individuálne vyhodnocovala, že či si ich zobrať a či nie. Ako poviem iba taký svoj osobný ešte do toho vklad, že tie deti ešte budú mať v živote veľmi veľa musím. A kým neplnia tú povinnú predškolskú dochádzku, tak je podľa mňa celkom fajn im občas takto dopriať také niečo pekné, milé. Dobre, čo je najdôležitejšie vedieť, s čím sa stretávame v praxi v súvislosti s touto témou? Dôležité je presne to, čo som už párkrát povedala, to je ten postoj rodiča a tomu, aby tomu naozaj tak do hĺbky rozumel, čo všetko vlastne to dieťa bude prežívať. Ale zároveň je veľmi dôležité aj byť možno taký, ako to povedať, mať možno taký objektívny pohľad na to svoje dieťa. To znamená, že keď si predstavím, že to moje dieťa má, ja neviem, teraz vymyslím si 3 roky a malo by ísť do škôlky, tak naozaj je dobré zodpovedať si pravdivo otázky. Dokáže sa odlučiť odo mňa ako od matky alebo teda od otcina? Dokáže sa odo mňa odlúčiť aj mimo prostredia nášho domova? Hej, že nie, že teda ja odídem z nášho bytu a príde mi tam starka k nemu, ale že naozaj ho niekde nechám. A takým spoľahlivým nejakým akože odfajknutím tohto, tejto nejakej oblasti je to, že to dieťatko by dokázalo niekde už prespinkať bezo mňa, aspoň na ten poobedný spánok, že proste vie, že vie byť proste bez tej materskej alebo rodičovskej osoby nejaký čas. Ďalšia dôležitá vec je, ako svoje dieťa hodnotím z hľadiska seba obsluhy, hej, vie sa obliecť, vyzliecť, ako sa vie obslúžiť na WC, ako sa vie samo napapať, ako si vie poradiť naozaj s takými sebaobslúžnymi činnosťami. Ono je pravda, že tie pani učiteľky sú v tomto veľmi nápomocné a vedia to dieťatko ako
tak starostlivo k tomu aj viesť a to dieťa sa časom naozaj krásne zdokonalí. Lenže to má taký trošku iný rozmer, že keď sa na to zase pozrieme z hľadiska toho, že ja ako trojročák mám byť v prostredí, kde som nikdy nebol, tu tietu veľmi nepoznám, tie deti tiež nie, celkovo to tak čudne vonia, hej, niečo také, nejaká drožďová pomazanka alebo niečo, že som z toho celá taká nesvoja. A teraz ešte mám ísť niekam na záchod a ohlasiť tú cudzú tietu, nech proste mi príde trošku asistovať. Alebo že proste na mňa celá trieda čaká, lebo ja si tú ponožku neviem úplne dobre obuť. Že to sú ako keby, poviem to tak na rovinu, že zbytočné stresory pre to dieťatko a je veľmi dobré, keď my ako rodičia, ktorí vieme, že tú inštitúciu budeme využívať, že sa o to tak postaráme, aby sme to dieťatko šupli to, do tej škôlky v takom stave, že proste tieto veci bude zvládať a nebude mu to spôsobovať zbytočný stres. Hej? Čiže ako s týmto tiež tak trochu vyslovene kalkulujem a dbám na to, aby toto dieťatko malo obsiahnuté a veľmi dobre naučené. A aby aj vedelo, že teda pokiaľ sa s niečím neviem rady, takže môžem požiadať o pomoc, hej? Že proste o niekoho ohlásim a koho ohlásiš a ako ohlásiš. To je vlastne taká bežná forma rozhovorov, že môžeme si ako keby tak nasimulovať, namodelovať nejaké situácie, že a čo by si robil keby, toto napríklad moja dcera má veľmi rada takéto rozhovorov, a čo by si robila keby, a tak sa o tom rozprávame a to ani nevieme, ako sa to všetko tým deťom nahráva a keď bude treba, tak to použijú. A ešte je veľmi dôležité, a to tiež súvisí s tým, že aby to dieťa nezažilo v škôlke prvýkrát, a to je to, že aby v škôlke nezažilo prvýkrát to, že vlastne nie je stred vesmíru. pretože v tej triede je spravidla, ja neviem, okolo 15 detí určite a nie je možné, aby jedna, dve dospelé osoby obsiahli potreby všetkých tých detí. Čo inými slovami znamená to, že dieťa by malo byť už po období vzdoru. A po období vzdoru v zmysle, že viem prijať nie. Viem sa ako tak popasovať s nejakou frustráciou, že veci nemôžu byť úplne tak, ako by som si ja predstavoval. Hej, že tam je trošičku to súvisí potom už s takou emočnou zrelosťou a sociálnou zrelosťou, že ja sa z toho už psychicky nerúcam, keď ja niečo nemôžem mať naplnené. Lebo pokiaľ to zažíva prvýkrát až v tej škôlke, tak opäť má zbytočne jeden veľký balík navyše, s ktorým sa tam musí popasovať. Čiže v podstate tá zrelosť v zmysle dochádzky do škôlky od nejakých tých 2,5-3 ročkov znamená presne toto, že jednak odlúčenie, jednak nejaké sebaobslužné návyky a jednak teda ten proces zvládania frustrácie, ako sa vysporiadavam s tým, že ja nie som stred vesmíru. Nejak takto by som to možno zhrnula. A toto tí rodičia, niektorí sú schopní takého vhľadu a takej zdravej reflexie a povedia si, že okej, toto sú možno také naše slabé miesta a bolo by asi dobre nad tým popracovať. Ale sú rodičia, ktorí na to úplne ľudsky nemyslí, ako tým nemyslím, že to je nejaká ich chyba. Jednoducho sa nad tým naozaj nezamýšľajú a žijú tie veci, ako idú a proste vedia, keď to dieťatko dovršilo 3 roky, že vtedy sa dáva do škôlky a tak to proste tak urobia. A neošetria si možno to, že na čo všetko by bolo fajn myslieť. Aj preto som rada, že aj takýmto spôsobom vieme trošku tým rodičom ponúkať taký pohľad na vec, kde by ich to mohlo v niečom možno trošičku inšpirovať a ukázať im možno aj prípadný smer, že potom ako s tým ďalej. Leni, ešte predsa len. Dieťatko už chodí do škôlky, chodí v poriadku do škôlky, bez nejakých cirkusov ranných, ale teda ide sa, ochorie. Uh-huh. Dajme tomu na týždeň, na dva a opäť má nastúpiť do škôlky a zrazu je znovu problém. Áno, toto je veľmi bežné a toto je tiež jedna z vecí, s ktorou treba z môjho pohľadu počítať, že ono, ako som už spomenula, to, že sa to dieťa musí vysporiadať s toľkými okolnostiami, to sú v podstate stresory a oni zákonite oslabujú imunitný systém a tá vyššia chorobnosť už potom v čase takýchto už oktobrových, novembrových dní jednoducho vysoká a na to dieťa sa nám budú lepiť bacile, či chceme, či nechceme. Môžeme dávať akékoľvek preparáty. Proste to, jednoducho si to tým dieťa musí tak prejsť. A treba to brať presne tak, ako keby, že znovu do toho idem veľmi trpezlivo. Znovu to beriem ako zadaptovanie sa tomu, že ako
procese tej adaptácie došlo k nejakej prestávke a ja niekedy potrebujem urobiť naozaj krok späť a ako vrátiť sa na začiatok. A ten prvý školský rok je veľakrát o tomto a ono v podstate tak či tak, aj keby sme predpokladali, že ten zdravotný stav dieťatka bude dobrý, niekedy aj tak tá adaptácia môže trvať až pol roka, kým to dieťatko naozaj sa tak do toho dostane, že už to pre neho nie je záťaž, že už si tak povediac oňuchalo všetky možné varianty, že aké to je, keď sa pani učiteľky zmenia, alebo aké to je, keď sa triedy spoja. Aké to je, keď sa so mnou už ten kamarát, na ktorého som si tak myslela, že sme OK, zrazu nebaví, alebo že nepríde do škôlky. A bol to pre mňa niekto taký veľmi blízky, že som s ním bol rada a mala som v ňom nejaký pocit istoty a on proste zrazu chýba. Hej, že tam je toľko nuansov, ktoré tie deti potrebujú prejsť a zažiť si ich a vyjsť z nich s pocitom, že ja som to prežil. Hej, ako je to také možno akoby veľmi prehnané, ale presne o toto ide, že to dieťa vo všetkom, čo zažíva počas toho detstva, tohto útleho detstva, potrebuje výsť tým, že ako toto bolo ťažké, ale prežil som to. Hej? Čiže aj my môžeme ako rodičia byť takí tí podporovatelia, povzbudzovači, že ako toto bola fakt, že môžeme si urobiť aj takú reflexiu dňa alebo týždňa, že 5 dní v škôlke, to bolo čo? No a ako je to veľmi užitočný návyk si to takto s tými deťmi prechádzať, pretože tam vám potom vedia všeličo tak povedať, že áno, maminka, že nevedela som zaspinkať a potom som kvôli tomu strašne plakala. Pani učiteľka už potom za mnou musela chodiť, že prečo nespím, prečo plačem a mne bolo tak smutno. A toto by sme sa možno nedozvedeli, keby tomu dieťaťu ten priestor nedáme. Hej? A tam zase môžeme vypichnúť, že ale ty si to zvládol. A toto sa mne deje veľmi často s dcérou, že ona mi povie, že ale ja som plakala. Plakať môžeš, ale vždy sa nechaj aj potešiť. Lebo iba trošku z osobného, mali sme presne takéto, že môžeš plakať. A ona teda plakala a do nemoty. Hej, že už, akože už prešiel ten najväčší smútok, že sme sa rozdelili, že ja som musela ísť do práce, ona do škôlky, už to prekonala a potom našla svoju hračku a zistila, že sa je tam pára, ručička. No tak bol ďalší dôvod na enormný plač, že Miške sa pára rúčka. Potom zistila, už ani neviem čo, proste ona vyslovene chodila, keď to môžem tak poeticky, a zbierala okamihy, situácie, ktoré by ju mohli dojať, aby sa naozaj vyrevala do sitosti. Čiže tam som ja pochopila, že áno, emočné vyjadrenie je dôležité, ale veľmi dôležité aj to, vedieť to zastaviť a znovu si tak ako dopriať ten pocit, že veď ale je dobre, hej? Že dobre, toto bolo pre teba smutné, poď teraz sa skúsime trošku potešiť, čo by ti urobilo radosť. Čiže ako moje také slova, s ktorými sa každoranne lúčime, je, že ak by si aj plakala, vždy sa nechaj potešiť. A môžeš aj pani učiteľke povedať, že pomohlo by mi toto. A teraz ona išla do nového kolektívu, tak ja som jej pani učiteľka vravela, že opýtajte sa jej, čo by potrebovala, ona vám povie. A ona povie niekedy len takú blbostičku, že maminke chce nakresliť srdiečko, tak daj jej papier, nakresli srdiečko a na chvíľu je zase spokojná. Hej, že tým, že to dieťa učím komunikovať tie svoje potreby, dáva mu do života ohromnú zručnosť a to dieťa nie je akoby potom tak odkázané na verím Boha, že si je tak ako celkom pekne poradiť a že sa to vlastne naozaj oplatí takto robiť, že mať takú tú otvorenú myseľ a byť tak aj zvedavý, že ako toto dieťa bude zvládať a ako to budem zvládať ja. Hej? Že byť ako aj tak na seba mať tú pozornosť zameranú a naozaj si doprievať aj to, že jednak dieťaťu dám nejaký emočný priestor, že týždeň škôlke to bolo čo? Ale potom sa prihovoríme sebe, že týždeň v škôlke, to bolo čo? Že proste ako uľaviť si, nechať tie emócie, tiež nech z nás odplynú. To proste poznáme všetci, aké tie rána vedia byť niekedy fakt náročné, že až psychiatrické si pripadáme niekedy my maminy a je to fakt náročné a vedieť si to potom nejako odžiť a spracovať. Možno niektoré veci aj odpustiť a neviniť sa za ne je znovu taká zručnosť do života, ktorá nám bude vždy veľmi nápomocná. Tak je veľmi možné, že sa dostaneme aj k tejto téme raz. Uh-huh. A v podstate teda adaptačným procesom si musia prejsť nie len deti, ale aj rodičia. Presne tak, presne tak. Leni, je ešte niečo, čo myslíš, že neodznelo? Premýšľam, ako ja mám vždy obrovský problém s tým, že by som toho chcela veľmi veľa povedať a nedá sa to, ale verím
tomu, že vďaka tomu, že toto bude pravidelná relácia, tak dostanem priestor, aby som postupne rozpovedala všetko, čo viem, pretože to považujem za zmysloplné a užitočné. Určite áno. Tým pádom sme sa asi dostali k záveru. Vyzerá to tak. Lebo ako naozaj sú témy, o ktorých sa dá rozprávať hodiny, ale a teda... A toto je jedna z nich v podstate, lebo kebyže teraz máme možnosť, že by sa začali maminky, ockovia pýtať na tú ich situáciu, tak by sme išli do bezvedomia, hej? A ak by k tomu vznikla ešte možno nejaká potreba sa na niečo dopýtať, tak pokojne vymyslíme to, ako to spraviť. Ale ako na teraz som vyčerpala túto tému zdanlivo pre seba. Áno, my určite budeme hľadať spôsob, alebo teda ten kanál, ktorý môžu položiť ľudia otázky priamo na teba, a aby teda ďalej sa dalo s nimi pracovať, alebo po prípade už potom môžu vyhľadať priamo teba. A viete komunikovať aj súkromne. No a teda dnešný čas myslím, že sa však naplnil. Ja ti veľmi pekne ďakujem za profesionálne, ale aj ľudské rady. No a samozrejme poslucháčom ďakujem za počúvanie a verím, že ten dnešný podcast sa vám páčil a teším sa už na jeho pokračovanie, v ktorom nám opäť Lenka príde porozprávať o tom, kto nosí darčeky, keďže pomaly už nás začína zaplavovať téma Vianoc. Áno. Tým pádom ďakujeme za pozornosť a prajeme ešte pekný deň. Ja veľmi pekne ďakujem za tento priestor a teším sa na budúce. Nepovedzte, že musíme zoznať, že nie je to. Môžeme ísť na živo na budúce.